Čo je hriech? Hriech je šialenstvo. Je to prostriedok, ktorým sa myseľ zblázni a snaží sa, aby ilúzie nahradili pravdu. A keďže je šialená, vidí ilúzie tam, kde by mala byť pravda a kde skutočne je. Hriech dal telu oči, veď čo by tam bezriešne videl? Na čo im sú pohľady, zvuky alebo dotyky? Čo by počuli alebo na čo by siahli, aby uchopili? Čo by vôbec vnímali? Vnímať neznamená poznať. A pravda môže byť naplnená len poznaním a ničím iným. Telo je nástroj, ktorý si myseľ vyrobila v snahe oklamať samu seba. Jeho účelom je usilovať sa. A predsa sa môže cieľ snaženia zmeniť. A teraz telo slúži inému cieľu snaženia. To, o čo sa teraz usiluje, je zvolené cieľom, ktorý si myseľ zvolila ako náhradu za cieľ seba klamu. Pravda môže byť jej cieľom rovnako ako lož. Zmysly potom budú namiesto toho hľadať svedkov toho, čo je pravdivé. Hriech je domovom všetkých ilúzií, ktoré len znamenajú veci vymyslené, pochádzajúce z myšlienok, ktoré nie sú pravdivé. Sú dôkazom, že to, čo nemá žiadnu realitu, je skutočné. Hriech dokazuje, že Boží syn je zlý. Bezčasie musí mať koniec. Večný život musí zomrieť. A sám Boh strátil syna, ktorého miluje, pričom sa má doplniť iba skazou. Jeho vôľa má byť navždy prekonaná smrťou. Láska ubytá nenávisťou a pokoj už nemá byť. Sny šialenca sú desivé a zdá sa, že hriech naozaj desí. A predsa to, čo hriech vníma, je len detská hra. Boží syn sa môže hrať, že sa stal telom, obeťou zla a viny, s iba malým životom, ktorý sa končí smrťou. Ale po celý čas na ňo svieti jeho otec a miluje ho večnou láskou, ktorú jeho pretvárka vôbec nemôže zmeniť. Ako dlho budeš, och, Boží syn, udržiavať hru hriechu? Či neodložíme tieto detské hračky s ostrými hranami? Ako skoro budeš pripravený vrátiť sa domov? Možno už dnes. Hriech neexistuje. Stvorenie je nezmenené. Chceli by ste ešte stále zadržať návrat späť do neba? Ako dlho, och, svätý Boží syn, ako dlho? Velebím ťa, oče, pán neba a zeme, že si toto skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si to maličkým. Áno, oče, tak sa ti to zapáčilo. Všetko mi odovzdal môj otec, nikto nepozná syna, iba otec, a ani otca nepozná nikto, iba syn a ten, komu to chce syn zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, ja vám dám odpočinúť. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie pre svoje duše. Veď moje jarmo je príjemné a bremeno ľahké.